Babka. Tak priatelia, ahojte. Vítam vás pri ďalšej relácii. Ako vždy som tu ja, Igor, a dneska som veľmi rád, že sa mi podarilo dohodnúť aj osobné stretnutie s mojim kamarátom Stano Ličko. Ahoj. Čau Igor, ďakujem za pozvanie. Ahojte. A samozrejme zase, ako vždy, kľúčovou témou bude tvorenie, tvorba, ako sa k tomu dostať. No a Stano je už, dá sa povedať, taký nestor slovenského sebarozvoja. Ja ho vnímam už dlhé roky, keď ešte som ja vlastne len ako trošku ochutnával to, ako to robí, čo robí, kde sa dostať ku knihám, ako použiť aký online nástroj a tak. Takže mám mnoho skúseností a hlavne teda skúsenosti, ktoré čerpá aj zo svojich chýb a svojich úspechov. Je autorom viacerých kníh o mužoch, o ženách. A v podstate tak som vlastne aj ja teba objavil. Sa mi zdá, že som niečo hľadal, kniha vyskočila, niečo som objednal, potom sme sa stretli, pár živých akcií sme mali spoločných, takže som veľmi rád. Moja taká zásadná alebo základná otázka na úvod je, že čo je to tvoje, prečo? Prečo si sa vlastne podujal k tomu, že budeš si robiť sám veci, tak ako to tebe vyhovuje, budeš si proste tvoriť to, čo ťa baví. A ešte raz díky za pozvanie. Rád sa podelím o nejaké veci, čo mne fungujú. Už každý nech si vezme z toho, čo ho inšpiruje. Ako to začalo? Prvý moment, čo mi prišiel ako spomienka je, ako som pracoval v sklade ešte na vysokej škole a tých peňazí nebolo veľa. A bol tam moment veľkej nespokojnosti, že kurník, toto nemôžem už robiť dlho, že toto nechcem, čiže vedel som, čo nechcem. A vtedy prišla taká myšlienka, že chcem jedného dňa mať nejaký svoj produkt. Či už to bude kniha, alebo niečo, akoby prvá myšlienka bola digitálna, aby to bolo elektronické. Ale nevedel som o čom, aj bol som mladý chalan. A v podstate vtedy sa to nejak začalo alebo spustilo. To bol rok možno, ja neviem, 2011-2012 dávno. A potom asi v roku 2013 som uvidel nejaký e-book, že jak napísať knihu alebo niečo také. Mm-hmm. Tak som si to kúpil a vtedy som to celé uvidel, že wow, toto chcem. Ale stále som nevedel, že o čom. A vlastne potom prišla taká, nazvem to, kríza so ženou, keď sme bývali ešte v Čechách. A vtedy som si povedal, že chcem vedieť, prečo to vzniklo vlastne. Tak som sa začal nejak vzdelávať o tých vzťahoch, o tom mužskom, ženskom, sexualite, všetkých možných veciach. A vlastne som zistil, že nič neviem. V tom detstve, alebo každý sme mali nejaké vzory, ja tiež. A tam sa to celé akoby spustilo. No a v podstate nejak v tom období už som cítil, že aha, keď toto riešim ja, tak zrejme by to mohli riešiť aj iní ľudia. A vlastne už prišiel prvý nápad založiť si webovú stránku a tak ďalej. Ale s tým bolo spojené akoby obrovské množstvo strachov, hej, že ako som dosť dobrý vôbec na to, aby som mohol niečo hovoriť. Ale ja to hovorím tak, že všímajte si, kde sa deje nejaká radosť. A vlastne ja som zistil, že tá radosť sa deje, keď píšem nejaký článok, keď tvorím nejakú webovú stránku. A začal som akoby sledovať tú radosť, že čo je za tým, čo ďalej ma tam ešte baví. A vlastne som zistil, že ma neuveriteľne baví to písanie. Čiže písanie nejakých myšlienok alebo toho, čo som zažil. A akoby, nazvem to tak, že tie nápady akoby lietali okolo nás a oni si akoby chcú sadnúť na niekoho a zhmotniť sa. A vtedy my môžeme povedať áno alebo nie tomu nápadu. Čiže mne prišiel už vtedy nápad na knihu akoby o tom mužsko-ženskom, lebo čítal som nejaké knihy David Deida a rôzne ďalšie, poznáme všetci. A akoby chcel som tam vložiť to svoje. Takže ten nápad akoby prišiel, ja som mu povedal, že áno, poď. Ale zrazu ten proces vyzeral tak, že
Ja som sa toho bál proste, dať do sveta nejakú knihu a proste naplno vykričať do sveta tieto veci, že aha, toto som ja stano, pozrite sa. Nebolo to úplne easy, priznám sa, a trvalo mi to roky. Akoby prekonať tie také úvodné, nazvem to, limitujúce presvedčenia. Ale postupne sa to nejak išlo a potom v 2018 som zažil takú, nazvem to, kontakt so svojou dušou. Boli sme v lese 4 dní na takom chlapskom, na takej chlapskej akcii. A tam proste v tom lese sme išli s nejakými otázkami. Každý tam prišiel s niečím a ja som si tam vlastne kladol otázku, čo je to moje miesto na tomto svete, prečo som sem prišiel. Pretože ako zarábať peniaze alebo kúpiť si dom, tak to mi neprišli ako nejaké zmysluplné ciele. No a v tom lese som započul taký vnútorný hlas, že ako už nečakaj, už nemáš na čo čakať. A vtedy som vedel, že to bol ako taký dôležitý moment, kedy som si povedal, že idem do toho naplno. A v podstate to je to dôležité, čo tam prišlo, že akoby ten, nazvem to, hmotný úspech, a pre každého je to niečo iné, ale nemohlo to prísť, kým som to rozhodnutie neurobil ja. A až keď som ho urobil, tak tie veci zrazu začali ísť same. Takže to prečo je asi hlavne to, že tam je tá radosť. Že tá radosť je v tom písaní, v tvorení, dávaní tých nápadov do hmoty. A myslím si, že to mi aj ide celkom dobre. No, musím súhlasiť s tebou, že to, čo si objavil, ten tvoj dar v pohľade toho písania, som takisto mal možnosť zažiť v tvojej knihe a my ju máme doma, aj som to čítal, aj so ženou. Jasné, že mnohé tie informácie, povedzme, neboli pre mňa nové, ale štýl, akým to podávaš, mi bol veľmi sympatický a veľmi porozumiteľný. Hej. Že zrazu niektoré veci, dobre, tak toto poznám, a toto nie veľmi, ale keď si to dával vlastne dokopy a opisoval, tak veľmi, ja neviem, ako by som to nazval, skrátka, veľmi to príjemné. V tom čase pred rokmi, povedzme, som nemal toľko toho za sebou, ani živých tých vzdelávacích vecí, ani kníh. A zrazu to bolo niečo, čo mi prišlo, že to môže čítať naozaj hocikto, bez ohľadu v akej situácie, že či už vôbec nemá žiadny, akoby nepoboskaný tým svetom toho duševného rozvoja, alebo ako by som to nazval. Alebo aj ten, čo už má mnoho za sebou, tak zrazu mu niečo dáva inak zmysel. Takže to musím uznať, že áno, že je to naozaj tvoj dar. A ja budem veľmi rád, keď v tom budeš aj naďalej pokračovať, keď občas niečo, keď ti to tak príde, tak vyplodíš, vydáš. Ty si vravel, že si bol na Vision Queste, to bol ten štvorňový, že si bol sám v lese a tak. Čiže to je jedna akoby z možností čerpania tej inšpirácie. To je taký, väčšinou to býva taký naozaj taký prechodový akoby rituál. Pre mnohých, čo to zažili, mi to hovorili, že tam som si to doprial, tam mi to prišlo. A ja veľmi odporúčam, ja som sa tiež chystal, ale vtedy ma to tam nejako nepustilo. A určite to chcem zažiť. Jednak aj ja tam mám veľa strachov z toho pobytu, povedzme, v lese, sám, hej, noc a tak ďalej, divá príroda. Čo sú ešte pre teba také, ako vlastne to robíš, ako čerpáš tie nové, lebo ty si v podstate akoby na voľnej nohe, hej, tvorca, že si tvoríš, čo ťa napadne, že ako prichádzajú k tebe tá inšpirácia alebo tie informácie, že tak toto by som mal, že ako to robíš, tú tvorbu? Jeden pohľad, ktorý mám, je, že to ako si prichádza v takých vlnách, nazvem to. Poviem to tak, ako to je, niekedy proste to príde na záchode alebo v sprche. To je jedno kde, ale zrazu proste ten nápad príde. A fakt je to také, že ty ho môžeš prieť alebo nemusíš. To je to také nehmotné, nazývam, že to prichádza, alebo že to krúži v tom ovzduši. Potom to druhé je, že vlastne vidím ja nejaký produkt alebo službu alebo proste knihu a vidím, že tento človek to vlastne robil takto, ale ja by som to robil úplne inak. Ale akoby, že potrebujem vidieť fyzicky niečo,
čo z môjho pohľadu je nejak spravené a ja si poviem, že aha, tento to robil takto, čiže ja by som to robil tak a tak a tak. Čiže akoby potrebujem vidieť, že niečo je vzniknuté, akoby tú inšpiráciu z hmoty a vlastne potom na základe tých mojich skúseností to prerobiť, alebo nazvem to tak, vylepšiť to určite nie, ale akoby svičnúť nejak inak. Ale asi tá prvá verzia, že tie nápady proste tu krúžia. Ja poviem jeden príklad, že teraz v tomto zimnom období som si dal také, že sabatikál, že 3 týždne nebudem nič robiť. A fakt by tie nápady začali chodiť, lebo my ako sme zahltení tou prácou a všetkým tým vecem, čo robíme, akoby to máme odstrihnuté, alebo ja neviem, ako to nazvať, že keď sa stíšime, alebo nič nerobíme, ideme nahori, tak zrazu, neviem, ako to funguje, ale zrazu sa začínajú tie nápady ukazovať. Ja to vidím vizuálne, akoby, keď mám tú chvíľku pre seba, tak vlastne normálne to vidím ako obrazy, hej, že uvidím, proste poviem príklad, knihu, hej, že aha, teraz kniha o mužoch vyšla nedávno. Vlastne už som ju videl niekoľko mesiacov predtým a ja som mohol tomu povedať, že vlastne však OK, nechce sa mi do toho, ahoj. Že akoby každému podľa mňa tie nápady chodia a akurát sa možno, že potrebujeme naučiť, že v čom je, alebo potrebujeme vnímať tú radosť. Keď tam není tá radosť, tak podľa mňa to ide hodne z mysle alebo z ega. A akoby tá výzva je podľa mňa tvoriť tie veci prepojené s myslou, so srdcom, s celou dušou, alebo ako to nazvať. Aby to nebolo len z toho ega. A to není asi úplne jednoduché pre každého rozlíšiť. No áno, je to také jasné. Každý, kto sa dostáva do toho, že je akoby samoživiteľ, že nie už je zamestnaný, ale že potrebuje ten cash flow tvoriť niečím, nejakou svojou produkciou, tak sa dostáva v určitom momente do tlaku, že tie peniaze proste nechodia pravidelne. Hej. Že potrebujem, áno, musím to tvoriť aj s tou radosťou, ale potrebujem proste tie peniaze každý mesiac, ja neviem, nájom, každý máme ten svoj cash flow inak nastavený, ale málo kto je v takom režime, že je v pohode, keď pol roka nič, hej. Že je v takej slobode. Ty ako pracuješ s tým tlakom, keď viem, že určite teda predpokladám, že aj ty sa dostávaš do toho, že ja neviem, slabší mesiac, teraz už prichádza ďalší a že už musím a na druhej strane si zachovať v tom tú voľnosť, tú radosť, aby to vlastne plynulo, tak povedať samo, hej, do toho, čo si spomínal, že to je ten ideálny stav, že ja si len tvorím a ono to nejakým spôsobom chodí, že tie objednávky, záujem a tak ďalej, aby som nebol v tom, že tak tento mesiac musím do reklamy dať toľko, lebo inak nebude mať toľko, hej, že tú rovnováhu, ty ako robíš napríklad? Poviem to asi tak, že nemám to určite dokonale. Ja som zvyknutý hodne fungovať akoby v tom mužskom režime, nazvem to tak, proste, že tie veci sa robia, makám, ale vlastne sa mi stalo teraz v decembri, že som cítil už veľký tlak a potreboval som fakt na tie 3 týždne vypnúť. Čiže nájsť v tomto rovnováhu je aj pre mňa výzva. Ja som dlhé roky fungoval vlastne v tom plánovacom režime, štruktúra, veci dopredu nejaké naplánované a proste, že makať. Hej, že x hodín denne, možno 10, niekedy viac. Ale nedá sa to dlhodobo. Vieme to všetci, v nejakom veku to zvládneme. Ale potom aj už teraz sú deti, žena do toho, takže nedá sa to dlhodobo. A nazvem to asi tak, že začínam aj ja sa učiť viac kontaktu s tou vnútornou ženou, pretože ona akoby vie, že čo je pre nás dobré, kde je tá hojnosť, kde sú tie peniaze, kde je to celkovo pre nás radostné. Ona to vie. A ten muž vlastne, vnútorný muž povie, že ako to máme urobiť. A ja sa toto učím teraz počúvať tú vnútornú ženu a zároveň potom to dať do hmoty. Prakticky ma inšpiroval kamarát, no Sid, poznáš aj ty. On má režim, že 4 dní pracuje, od pondelka do štvrtka a piatok vlastne má čas pre seba. Čisto akoby vyživiť sa tú vnútornú ženu, radosť, sauna, potešenie a neviem čo. A
cez víkend rodina, deti, žena a tak ďalej. Ale akoby nielen pre mužov, aj pre ženy myslím, že je dôležité teraz začať vnímať tú ženskú časť, to srdce, alebo ako to nazvať, tú intuíciu, to telo. A že už to akoby nejde ďalej tým tlakom na výkon, ako sme to žili doteraz. Neviem, či som úplne odpovedal. No hej, hej, ja to vlastne tiež sa s tým stretávam, že áno, vnímam to aj ja tak, že čo sa týka toho, ja neviem, napojenia, alebo poviem to inak, veľakrát u žien najmä som zažíval to, aj u svojej povedzme, že nemá nič ako byť naplánované na rok alebo na pol roka, že niečo jej príde, ona to spraví, bez ohľadu na to, že nevidí za tým, že čo by z toho malo byť, a zrazu sa to dostaví samo. Hmm. Ten výsledok príde sám. A že ženy k tomu majú trošku, mám taký pocit, bližšie k tej, môžeme to nazvať intuícia, alebo neviem čo, že nemusí to byť všetko vyslovene akoby tabulkovo naplánované, že jasné, že za x hodín odrobených, x produktov a x krát podporených nejakým marketingovým niečím, by pravdepodobne mal prísť nejaký výsledok. Toto je to mužské, čo sme naučení my muži. No a zvlášť dnešná doba nás učí v tom, že sa nedá veľmi plánovať. Tak ja si dám na marec, že chcem spraviť živú akciu, že si naplánujem 5 vecí, z ktorých počítam s niečím, s nejakou proste hojnosťou, s nejakým energiou smerom naspäť, keď to padne, proste príde z hora nariadenie, padne to. Takže v tomto ja vnímam tú dobu a aj moju takú prácu, že sa učím. Ja sa to učím od ženy, od svojej, od iných žien, ktoré veľakrát to majú tak, že im to chodí, chodí, chodí a práve tie ženy sa učia ten opak. Že mne to chodí, ale ako to potom aj zmotniť cez toho svojho vnútorného muža. Je to tak, no. O tebe viem, že ako viacej nástrojov používaš na takú seba hygienu alebo seba rozvoj. Napríklad otužuješ, viem, že chodíš, sme boli aj spolu vo vode, to bolo super. Máš ešte niečo také, taký ten tvoj, že čo ťa dobíja? Mm-hmm. Určite mám viacero, ale teraz som trošku aj prehodnotil vzťah k tomu otužovaniu. A akože stačí mi teraz už tak len vzduchom, že chodím v tričku, vonku a tak ďalej. A zistil som, že tá vnútorná žena teraz potrebuje skôr tak ako vyhriať. Lebo ja som dlho nebol v saune a zistil som, že mi to chýba. A proste netreba to preháňať. Tak som si dal chvíľku pauzu od otužovania a zistil som, že mi to až tak nechýba. A minule som si napustil horúcu vaňu a urobilo mi to veľmi dobre. Ale áno, mám ešte rád ako hory, turistiku, kde z môjho pohľadu v tej prírode, keď som bol na tom Vision Queste, tak akoby tá príroda ona nejakým spôsobom komunikuje s nami. A už len pobyt 2-3 hodinky v lese dokáže nás nejak harmonizovať, alebo ako to nazvať, keď sa prejdete po zabetonovanom meste. 2 hodinky, tak to porovnajte, ako sa cítite. Čiže pre mňa je to vždy spojené s pohybom. Keď sa hýbem fyzicky, tak niečo sa vyplaví, nejaké hormóny, uvoľním sa a tak ďalej. Ale nie som úplne ten typ meditatívny, že sedím a meditujem. To mi nikdy nešlo. Takže pohyb, príroda, les. A ešte, čo zisťujem, že hodne mi funguje vlastne tá práca s telom, ako je masáž, sauna, vierivka, akoby vypnúť tú hlavu mi to pomáha akoby dostať sa pozornosťou do tela, lebo vravím, fungoval som veľmi veľa rokov v tom nalinkované všetko a učím sa to v tom ženskom napojení, nie ženskom, dať do rovnováhy toho muža a ženu. Aby som presne vedel, čo je dobré, kedy je dobré oddychovať, kedy je dobré zamakať a ako nechodí do tých extrémov proste, ako je 20 minút v ľadovej vode, čo som nikdy nedal, ale že ten princíp akoby aj oddychovať, aj pracovať, aj byť so ženou, aj s deťmi, aj tvoriť, mať čas sám pre seba, to je výzva v dnešnej dobe, akoby aj v tejto, nájsť si to a
To, čo objavujem teraz, je akoby ešte to napojenie na Boha, na vesmír, na prozreteľnosť, že tiež som akoby dlhé roky fungoval, že ja to zvládnem bez toho a vlastne zistím, že je to fakt kurevsky ťažké potom, keď to všetko musíme sami zvládnuť a nemusíme byť na to sami. Ja vlastne tiež sa otváram tejto téme teraz a zistím, že to ide všetko o mnoho ľahšie potom, keď ja tie veci dokážeme odovzdať. Nie, že odovzdať, že teraz ja tu budem takto sedieť a urobiť za mňa všetko. To tak nefunguje, ale akoby si povedať, že odovzdávam ten biznis Bohu alebo vesmíru a urobím tú svoju časť. Hej, že čo je to, čo mám ja urobiť. A to sa mi vlastne deje teraz s tou novou knihou vlastne. Ja ani neviem, ako sa predáva. Nejaký celný marketing nerobím. Priznám sa, robil som jeden webinár nedávno, ale nie som vôbec takto zvyknutý fungovať, že predtým som to robil ako kvitou silou. Peniaze išli do reklamy, články zaplatíme a tak ďalej. A teraz som to vôbec tak neurobil a ide to veľmi podobne. Ako áno, je tam rozdiel, že už ma ľudia viac možno poznajú, ale aj tak mám pocit, že to není to, prečo to tak funguje. Že to vnútorné nastavenie, že uverím tomu, že sa to môže diať bez toho, aby som ja musel všetky tie akcie robiť a fakt niekedy čumím, že ako to vlastne funguje. Že tie veci naozaj niektoré dokážu fungovať, nazvem to samé, alebo synchronicitne, alebo ako inak to pomenovať, že je tu niečo, nejaký svet neviditeľný, ktorý má nejaké zákonitosti a keď si dovolím akoby prijať tú pomoc z hora, alebo ako to nazvať, tak naozaj sa to deje, keď tomu veríme. To mňa tiež poslednou dobou veľmi baví a priam fascinuje niekedy aj na sebe, ale najmä keď to mám možnosť pozorovať, teda viac to vidím na iných, že niekomu sa podarí nejaká vec, akákoľvek, či už niečo vyrába, alebo si vymyslí, že ide spievať, alebo ja neviem čo. A proste do toho on dá akoby to svoje srdce a povie si, ja to chcem, odozdávam všetko, čo vôbec nehľadá, že ako sa to celé vyskladá. Len to proste si zapraje, dá do toho svoje srdce, odovzdá to vesmíru, Bohu, každému, každý kto, komu chce. A zrazu sa to začne diať. A ten proces toho, keď sa to začne diať, v tom človeku potom vyvolá taký, no jednak jasné, že mu príde nejaká hojnosť toho, ale jednak v tele ostáva už nezmazateľné ten pocit a dôvera toho, že je to možné. A už len wow, tak takto. A už ide potom všetko. Už to nemusí byť biznis. Môže to byť, ja neviem, vzťahový problém alebo s nejakým kamarátom, s kolegom, že dlho, dlho to rieši a zrazu si povie, že a dosť, púšťam to, som tu, som pripravený, ako si povedal, reagovať na tie podnety, na tú synchronicitu, čo prichádza zvonka, byť pozorný, čo mi chce tento vesmír, príroda, okolie dať najavo a voči tomu to je pozorný, vezme to a potom už vlastne len ide. Takže tiež ma to, tiež by som sa veľmi rád dostal len do tohto štádia. Takisto vykolíšem, že no tak teraz treba rýchlo dať čo, lebo už ako dochádzajú peniaze, povedzme. A niekedy sa podarí to, že to proste pustím, niečo, vezmem nejakú inšpiráciu, tu zhmotním, tá sa podarí a tak. Ešte jednu vec som chcel doplniť. Možno som ju ako spomenul tak okrajovo, ale že tam je fakt dôležité to rozhodnutie. Že ty sa rozhodneš, že ideš do toho naplno celou bytosťou, dušou. Že áno, proste idem dokončiť tú knihu. Idem mať spevácké vystúpenie, namalovať ten obraz. A ten moment sa mi udial v tom lese. Vtedy som to potom fyzicky pocítil, že do 3 mesiacov vznikla kniha. Bum, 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 už to išlo samé. Ale kým neprišlo to rozhodnutie, ja som tú knihu nemohol 2 roky dopísať. Že ako by som ju mal stále rozpísanú a nešlo to dokončiť. A to rozhodnutie muselo prísť znútra a potom sa to všetko začalo diať samé. Že to je akoby tá pre mňa veľmi dôležitá vec urobiť to záväzné, vedomé rozhodnutie sám so sebou, že to tak ide, že do toho idem.
A že až kým to človek neurobí, tak sa to je také neisté, nejde to, je to ťažké a tá pomoc neprichádza. Takže toto vnímam ako fakt zásadný bod. O čom je tá posledná kniha tvoja? To je o mužoch, lebo mi písali hodne ženy, že no tak máš tu nejakú knihu o ženách, lebo ja som napísal knihu, ako ju pochopiť. Už ten názov je provokatívny, všetci mi písali, že čakali, že to bude nejaká blbosť. A potom písali mi nejaké pekné e-maily, ale ten názov je akoby, že tá kniha je pre chlapov. No a teraz mi písalo mnoho žien, že OK, tak čo máš o chlapoch? Pre nás, pre ženy. Takže kniha sa volá Pravda o mužoch. A je tam 34 kapitol, proste, čo muži chcú vo vzťahu v posteli a v živote. Ale akoby zase veľmi jednoduchým jazykom, veľa, veľa príkladov z môjho života, z nejakých mojich skúseností. A je to také pre mňa, že čo by som si prial, aby v tých nových vzťahoch sme dokázali žiť. No, aby tie vedomosti tam boli. Ja si prajem, aby sa tieto veci učili na základných školách proste. Ako sa správame my muži, ako sa správame, čo je pre nás dôležité, ja neviem, v tom období 25 až 50 zanechať nejakú stopu, dosiahnuť niečo a potom sa to mení a proste, že aké rozdiely sú v komunikácii napríklad, čo potrebujeme, keď zažívame krízu my chlapi, hej? Lebo neviem o tom, že by nás to niekto doma učil, iba sme to odkúkali od tých našich rodičov. Väčšinou zle. Každý tam máme ten svoj príbeh. Takže pre mňa je to taká praktická príručka pre ženy, keď chcú viac poznať nás mužov. Verím, že bude inšpiratívna. No, ja som ti vďačný, že si aj tejto téme, že hovoríš o mužoch pre ženy. Ja tiež som nedávno robil taký online seminárik, kde som vlastne tiež hovoril o mužoch so ženami. Bolo to úplne iné, bolo to zaujímavé, lebo som tam mal možnosť akoby spoznať ten ženský svet, dávať do toho to moje, ten mužský. A to je, myslím si, že taká pesnička budúcnosti, že áno, ženy sa rozvíjajú, muži máme mužské kruhy, že teraz sa to už spája. Hej. Že je aj hodne tendencií už robiť mužsko-ženské kruhy. Ten kruh niekedy evokuje také niečo veľmi spirituálne, ale v podstate to je stretnutie ľudí. My napríklad naše mužské stretnutia niekedy nazývame, teda ja som tomu vymyslel také, že bez chlastu a chvastu. Čiže vlastne len bežne sa stretnúť a porozprávať úplne normálnou rečou o tom, čo mi je, čo ma trápi, alebo čo ma teší, čo sa mi podarilo a takto navzájom sa vlastne inšpirovať. A o tom to je vlastne, myslím, že aj táto doba. Ja viem, že návody žiadne nefungujú, respektíve každý si nájde svoju cestu. Napadá teba niečo, ako možno využiť túto dobu, kedy nás obmedzujú, alebo sa to tak zdá, že zvonka ide na nás to, že teraz toto nemôžeš, teraz toto, teraz potrebuješ papierik, potom potrebuješ neviem čo, že ako to je možné využiť práve z pohľadu toho tvorenia, že čo s tým je možné spraviť, aby práve táto doba bola na to, že teraz si to dám dokopy a zrazu, keď sa to uvoľní, tak sa mi to všetko pootvára. V podstate dialo sa mi to teraz cez Vianoce. Áno, ja mám možno tú výhodu, že už som takto naučený fungovať roky. Nikdy som nechodil do práce 8 hodín denne a som akoby zvyknutý fungovať tak, že nejaký čas akoby dávam dokopy tú myšlienkovú mapu toho, čo chcem tvoriť. Ale pre ľudí asi by som odporučil fakt sa stíšiť v tej ich aktivite, ktorá im je príjemná. Či už je to pohyb, meditácia, akoby cieľene vypnúť tie všetky myšlienkové pochody, ktoré tam majú. A každý na to potrebuje nejaký iný spôsob. Niekto potrebuje pracovať s telom, ale akoby vypnúť tú, nazvem to väzenie mysle, lebo ja som toto väzenie mysle len nedávno objavil, ako v ňom žijem.
A že není to ľahké proste len tak akoby z toho vystúpiť, tak mne pomáha práve pobyt v tej prírode. Že akoby nájsť si ten spôsob, ako môžem viac cítiť alebo viac vnímať to vnútro, tú dušu. Neviem konkrétne, čo to je pre vás, ale ako skúšať možno rôzne aktivity, alebo neaktivity. Neaktivity formou možno aj tej masáže, alebo sauny, alebo ja neviem. Aby sme vypli tú vedomú myseľ, ktorá tam za deň šrotuje stále dookola. A možno si dať aj taký zámer. Proste nech ku mne príde tá činnosť, ktorá ma naplňa, miluje, nech ju uvidím, alebo nech ku mne prídu ľudia. A určite pomáha stretávať sa s ľuďmi, od ktorých sa rád inšpirujem. Teda, keď chcem začať tvoriť, tak sa potrebujem stretávať s tvorcami. A akoby obklopiť sa tými ľuďmi. Chodil som do Bratislavy na, sa to volalo Biznis raňajky. Tam prišlo 10 ľudí, ktorí chceli vždy napísať knihu. A každý mesiac vlastne rozprával už niekto, kto napísal 1, 2, 3, 4 knihy. Čiže sme sa tam vlastne inšpirovali navzájom o tom, ako by sa to dalo spraviť alebo nedalo. A vždycky to bolo iné. Vždycky ten jedinečný príbeh vám ukázal, že wow, tento človek to robí úplne inak. A to je toto, kým sa obklopujete, tým sa stávate v podstate, že je to veľmi náročné, keď sme obklopení ľuďmi, ktorí nás ťahajú dole. Áno, to sa mi páčilo, tá myšlienka, že pripustiť to, že možno to nevymyslím a možno sa to stane a byť k sebe pozorný. Hej. Stanko, ďakujem ti za rozhovor. Teším sa na tvoje ďalšie knihy, na tvoju ďalšiu činnosť a prajem ti, aby to, čo si pomenoval, že hľadaš tú rovnováhu, aby sa ti v tom darilo, aby si mal ľahkosť v tvorení, aby si bol stále slobodný, tak ako si už dlhé roky, a aby si nás aj inšpiroval. Ďakujem Ďakujem. krásne, Igor. Ja tiež prajem divákom, aby si našli to, čo milujú, alebo z čoho majú radosť. Bo skutočne, čo som zistil u seba, keď nasledujeme tú radosť, to potešenie, alebo tú až blaženosť, tak akoby to božské sa cez nás manifestuje. Čiže tam je ten kľúč a odpoveď pre vás, čo je to vaše vlastne. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem všetkým.